V médiách sme v jednom kuse očierňovaní, zosmiešňovaní a je na nás skidané z každej strany. Prečo? Pretože sme jediná alternatíva, ktorá toto môže zmeniť. Sme jediná alternatíva. Ani tí modrí, ani tí červení v parlamente to zmeniť nechcú, pretože oni majú iba jedného pána. Vám dávajú pocit, že si môžete vybrať. Že si môžete vybrať modrú, že si môžete vybrať červenú, ale nemôžete. Lebo majú iba jedného pána. Preto sme my diskreditovaní, zosmiešňovaní, pretože my žiadneho pána nemáme. Máme svoj rozum a vieme ako na to, vieme ako sa veci majú. Preto chcem na vás apelovať, občania, pokiaľ vám je budúcnosť milá a taktiež budúcnosť vašich detí, a ak nechcete skončiť ako Angličania, Nemci, Taliani alebo ktorýkoľvek iný národ, ktorý je na prahu občianskej vojny, tak sa budete musieť, žiaľ, chvála Bohu sa máte právo rozhodnúť a máte si konečne z čoho vybrať. Takže už len pár mesiacov vás delí od toho, aby ste niečo mohli konečne vo vašom živote zmeniť. Dobre, ďakujem vám.